Do detskej súťaže výtvarnej tvorivosti Žitno-ostrovské pastelky k nám tento rok prišli práce zo 14 krajín. Porota bola v ťažkej situácii pri výbere výherných prác, veď v každej kresbe sa skrýva detská kreativita a úprimné v prácach deti radi zobrazovali sami seba, svoju rodinu, prírodu a rôzne zvieracie figúry. To všetko s akvarelom, vodovými farbami a pastelkami. Teraz sa pozrime na práce. Súťaže sa zúčastnilo 2237 detí vo veku od 2 do 7 rokov a zo 14 krajín Európy. Čo je veľmi úžasné, že vlastne tento projekt Žitno-ostrovské pastelky už strašne dlho akože má trvanie a je to úžasné, že teda stále je o to záujem, deti to oslovuje, pretože má asi správny program a v tomto konkrétnom roku sa tu objavili aj rôzne také techniky, trošku iné ako v predchádzajúcich ročníkoch, pretože aj deti, keď sú teda v tom nízkom veku, tak vlastne vnímajú aj nové nejaké tieto poznatky, nové médiá, nové témy a bolo to akože pre porotu, aspoň z môjho pohľadu, to bolo úžasné, pretože tie deti majú úžasnú fantáziu a vedia to krásne akože aj výtvarne, s nadľahčením a s určitou eleganciou predstaviť. Mesto Dunajská Streda už dlhé roky oddane podporuje toto podujatie. Na slávnostnom otvorení sa zúčastnil primátor mesta Zoltán Hájoš a v mene mesta Győr Balázs Polrajs, zástupca primátora. Je dobré vedieť, že deti majú fantáziu. Rozmýšľajú v živých farbách. My, dospelí, máme vo svojich snoch už tieto farby vyblednuté. Ale vidíme, že farby detí v ich predstavách a snoch sú veľmi výrazné. Druhá vec je, že môžeme vidieť zo pár veľmi serióznych prác. Dúfajme, že z ich radov vyrastie nejeden uznávaný umelec.
Ukážeš nám svoju kresbu? Ktorá je tvoja? Autobus. A čo je ešte na obrázku? S čím si to kreslil? Prezradíš nám? Pastelkami, ceruskami a farbami. Do medzinárodnej výtvarnej súťaže prišlo 2237 prác. Zúčastnili sa jej deti vo veku 2 až 7 rokov. Súťaže sa zúčastnili mladí umelci z nasledovných krajín: Bangladéš, Bulharsko, Česko, Estónsko, Chorvátsko, Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Poľsko, Rumunsko, Srbsko, Španielsko, Turecko a Slovensko. Odborná porota spolu so Žitnoostrovským osvetovým strediskom udelila čestné uznanie tým pedagógom a inštitúciám, ktoré sa mimoriadne oddane podieľali na umeleckom rozvíjaní schopností detí. Týmto gestom by organizátori chceli upriamiť pozornosť na významnú úlohu pracujúcich odborníkov v umeleckej výchove a na veľký prínos ich práce. Na podujatí sa poďakovali Jitke Kováčikovej, učiteľke materskej školy, za jej neúnavnú prácu. Jitka Kováčiková 25 rokov podporovala súťaž. Na začiatku podporovala toto podujatie ako pedagóg, neskôr v období od roku 2014 do 2024 bola členkou poroty. Na tohtoročnej výstave bolo vystavených 223 detských kresieb. K podujatiu patrí aj exkluzívny trojjazyčný farebný katalóg, ktorý zahŕňuje všetky ocenené práce. Záštitu nad podujatím prevzal Jozef Vyskupič, predseda Trnavského samosprávneho kraja. Výstava je otvorená do 12. júla, a to v Žitnoostrovskom múzeu a v galérii Nova. Je to prvýkrát, čo žitnoostrovské pastelky prebiehali pod mojím vedením. A ten zážitok, ktorý nám dávajú deti, ich radosť, keď dostali tieto darčeky, to má neoceniteľnú hodnotu. Veľmi pekne ďakujem každému, kto prišiel z rôznych kútov sveta. Poslal nám svoje kresby a teraz tu bol s nami, aby sme oslavovali deti a kreativitu našej budúcnosti.